Odkedy prebiehajú zápisy na vašej škole? Na našej škole, takisto ako na všetkých šalianskych školách, prebieha zápis od 20. januára do 22. januára, to znamená od pondelka do stredy, v čase od 13. do 17. hodiny. A ako prebieha samotný zápis? Rodičia prídu spoločne s dieťaťom, ktoré chcú zapísať, potom ich pani učiteľky vlastne zoberú do triedy, dieťa splní nejaké úlohy, ktoré máme pre ňo pripravené, zapíšu sa údaje o dieťati, dieťatko dostane nejaké darčeky od nás a to je vlastne všetko. A ako ste spokojní s doterajším priebehom? Tak tento rok sa nám, môžem povedať, že veľmi vydaril, lebo sme zapísali viac detí, ako sme očakávali naozaj. Tak zatiaľ máme zapísaných 72 detí, čo je dosť veľa. A koľko budete mať teda tried? Máme slúbené 3 triedy, tak uvidíme, ako to dopadne. Ďakujem. Ako prebiehal zápis na vašej škole? Na našej škole prebiehal zápis od pondelka do stredy. Začal o 13. hodine a skončil o 17. hodine. A ako ste spokojní s účasťou? S účasťou detí sme spokojní. Je to tak, ako aj po minulé roky, záujem o našu školu je porovnaný s inými rokmi rovnaký. Vyskytli sa aj nejaké problémy? Na našej škole sa nevyskytli žiadne problémy. Splnil zápis vaše očakávania? Samozrejme, každý riaditeľ má nejaké očakávanie určite, že aby aspoň teda otvoril jednu, alebo teda aj na niektorých školách aj 2 triedy, ale my sme naozaj veľmi radi, že sa nám podarilo získať toľko rodičov, aby sme mohli otvoriť jednu triedu prvácku. Teda prebehli zápisy bez problémov? Áno, bez problémov. Prvý deň sme mali najviac detí, prvý deň bolo najviac záujemcov, potom prišli neskôr rodičia, ktorí sa nám ohlásili, že im ten prvý dátum nevyhovuje, ale sme teda naozaj radi, že prišli. Aké úlohy musia deti na zápisoch splniť? V prvom rade sa pýtame detí, ako sa volajú, či vedia zvládnuť svoje meno a priezvisko, ako sa volajú súrodenci, po prípade rodičia. Mali by vedieť adresu svojho bydliska, v akom meste bývajú. Mali by vedieť povedať, koľko majú rokov. Z matematických úloh sa spýtujeme na počet predmetov na obrázku, potom môžu teda vedieť pomenovať čísla od 1 po 6, po prípade vymenujú číselný rád, pokiaľ vedia počítať. Mali by spoznať geometrické tvary, štvorec, obdĺžník, kruh a trojuholník, základné farby vedieť vymenovať a mali by zvládnuť nakresliť postavu. To sú vlastne také základné veci, ktoré skúšame pri zápise. A teda čo všetko vám ako pedagógovi toto napovie? Čiže v podstate my ho pri tom zápise vyskúšame a po prípade, keď vidíme, že sa mu nedarí, tak ho odporúčime na psychologické vyšetrenie a vlastne ešte do toho septembra psychológ si ho vyskúša, vlastne prejde s ním tieto isté úlohy a posúdi, že či sa to teda zlepšilo alebo nie.